Tu práve teraz robíš tichú chybu vo svojej záhrade. Zatiaľ, čo sa snažíš udržať všetko čisté, tráviš hodiny zohnutý nad pôdou a vytrhávaš to, čo nazývaš burinou, v skutočnosti vyhadzuješ jeden z najväčších tajných pokladov, ktoré príroda skrývala pod tvojimi nohami celé tisícročia. Je to temná irónia. Míňame celé bohatstvo v lekárniach a obchodoch s doplnkami výživy. Hľadáme zázračné riešenia pre zdravie, zatiaľ čo skutočné riešenie, najčistejšia životná sila, je pošliapaná a vyhodená do vriec na odpad. Pozeráš sa na ten dotieravý kúsok zelene, ktorý rastie medzi prasklinami betónu a cítiš hnev. Chceš kontrolu, chceš dokonalú záhradu. Ale čo nevieš je, že tento tichý votrelca má nutričnú hustotu, ktorá by zahanbila akúkoľvek rastlinu zo supermarketu. Predtým, než budeme pokračovať v tomto ponore do tieňov tvojej záhrady, potrebujem vedieť jednu vec. Pozri sa okolo seba. Odkiaľ práve sleduješ toto video? Ktoré mesto alebo kraj nesie pôdu, po ktorej kráčaš? A povedz mi úprimne, skúšal si už niečo pestovať a videl si, ako všetko hynie, zatiaľ čo táto burina rástla čoraz silnejšia, ako by sa vysmievala tvojmu úsiliu? Napíš to dole do komentárov. Chcem pochopiť, kto sú ľudia, ktorí, tak ako ja, pocítili frustráciu z boja proti nespútanej sile zeme. To, čo ti dnes ukážem, nie je len rastlina. Je to preživší, ktorý odolal éram, jedom aj ľudskému opovrhnutiu. Predstav si na chvíľu suchý konár, niečo, čo by si považoval za mŕtve, ako sa v priebehu pár dní mení na explóziu zelenej, šťavnatej života, bez drahých hnojív či zložitých techník. To je výsledok, ktorý dosiahneš, ak pochopíš temnú a silnú logiku portulaky. Áno, to je názov tohto pokladu, ktorý si vytrhával zo zeme, ale nenechaj sa oklamať jednoduchosťou názvu. Hovoríme o rastline, ktorá má vo svojich listoch viac omega-3 než mnohé ryby z hlbín oceánu. Je to zásobáreň energie a prežitia, ktorú väčšina ignoruje. Ale pozor. Medzi úspechom a katastrofou je priepastný rozdiel. Ak urobíš to, čo ťa naučím, nesprávne, ak si túto rastlinu pomýliš s jej toxickými tieňmi, výsledok môže byť nebezpečný. Proces, ako zvládnuť jej pestovanie a získať z nej úžitok je jednoduchý, ale vyžaduje, aby si prestal bojovať s prírodou a začal ju počúvať. Prvým krokom je absolútna identifikácia. Portulaka má červenkastú, šťavnatú stonku, ako by niesla krv samotnej zeme. Jej listy sú oválne, mäsité, pripravené uchovávať život tam, kde by iné rastliny našli len smrť zo sucha. Ale tu prichádza prvé kritické varovanie. Chyba, ktorá ťa môže veľa stáť. Existuje podvodník. Mliečnik často rastie vedľa nej. Je to jej tieň. Ak uvidíš biely latex, mliečnú tekutinu vytekajúcu zo stonky po jej zlomení, okamžite prestaň. To je rastlina, ktorá ťa chce oklamať. Pravá portulaka je čistá, bez mliečnych šťav. Je úprimná vo svojej podstate. Na začiatok pestovania nepotrebuješ semená kúpené v farebných obaloch s prázdnymi sľubmi. Stačí ti jej kúsok, konár. Len toľko. Príroda je taká štedrá, že sa dokáže obnoviť z ničoho. Polož tento konár do kontaktu s pôdou, ktorá nemusí byť bohatá. Darí sa jej v tom, čo nazývame nedostatok. Tajomstvo, ktoré ti nikto nepovie, je, že čím viac rastlinu rozmaznávaš, tým slabšou sa stáva. Portulaka sa živí odolnosťou, trochu slnka, mierne priepustná pôda a zázrak sa deje. O pár dní uvidíš malé biele korienky ako tenké prsty, ktoré sa držia života. Je to takmer hypnotizujúci proces na pozorovanie. Ale dávaj pozor na detail, ktorý robí všetok rozdiel. Prebytok vody je jej jed. Mnohí sa snažia vykompenzovať minulé zanedbanie záplavou starostlivosti. A práve vtedy korene potichu zhnijú. Ona rada cíti smäd, aby potom ocenila každú kvapku. Vnímaš hĺbku toho? Je to životná lekcia ukrytá v kvetináči. Ak ju preleješ, zomrie. Ak ju necháš zabudnutú pod páliacim slnkom, zažiari. Je to úplné obrátenie toho, čo nás učili o záhradníctve. A tu prichádza zaujímavosť, ktorú pozná len málo kto. Niečo, čo nás vracia do dávnych čias, keď človek ešte nebol odtrhnutý od zeme. V starovekom Grécku táto rastlina nebola burina, bola liekom.
Bola považovaná za ochranu pred zlom a zdroj sily pre bojovníkov. Vedeli to, čo sme my zabudli. Videli svetlo tam, kde my vidíme len špinu na dvore. Portulaka prešla kontinentmi, cestovala na lodiach, prežila vojny, len aby sa dostala do tvojej záhrady a ty si ju vytrhol. Nezdá sa ti to ako plytvanie starodávnou múdrosťou? Jej rast je rýchly, ale nie je to zázrak zo dňa na deň. Musíš mať trpezlivosť a pozorovať. Nemá zmysel chcieť zbierať úrodu hneď na druhý deň. Nechaj ju pocítiť cyklus dňa a noci. Nechaj ju absorbovať minerály, ktoré sú uväznené v tvojej pôde. Minerály, ktoré dokáže extrahovať s účinnosťou, akú žiadny skleníkový šalát nikdy nedosiahne. Všimol si už, ako rastliny z obchodu pôsobia bledo a bez života? Je to preto, že nebojovali. Portulaka, ktorá rastie v tvojej záhrade, je bojovník. Je nabitá vitamínmi A, C a komplexom B. Je to nutričná armáda maskovaná ako burina. Ale musím ťa varovať temným upozornením. Ak používaš herbicídy alebo jedy vo svojej záhrade, aby si udržal dokonalý trávnik, zabudni na všetko, čo som povedal. Premenil si svoj zdroj života na rezervoár toxínov. Nikdy, za žiadnych okolností, nekonzumuj nič, čo prišlo do kontaktu s chémiou ľudskej pohodlnosti. Čistota je tu jediná cesta. Bežnou chybou väčšiny ľudí je myslieť si, že každá burina je vhodná. Nie. Pozornosť k detailu je to, čo oddeľuje múdreho od nerozvážneho. Musíš sa na rastlinu pozrieť, cítiť textúru jej listov, pochopiť šťavnatý lesk, ktorý vyžaruje pod poludňajším slnkom. Leskne sa, pretože je plná vody a živín, chránená prirodzenou voskovou vrstvou, ktorá ju robí takmer nesmrteľnou. Ak sa rozhodneš pestovať ju v kvetináčoch, vyber si hlinené. Hlina dýcha, rovnako ako dýcha zem. Plast je dusivý hrob, ktorý umelo zadržiava teplo a vlhkosť. Pamätaj, hľadáme spojenie s tým, čo je skutočné, surové. Keď začneš zbierať, rob to s rešpektom. Nevytrhávaj celú rastlinu, odrezávaj končeky. To stimuluje rastlinu, aby sa rozvetvila, vytvorila nové výhonky, stala sa zelenou hydrou zdravia. Je to nekonečný cyklus. Čím múdrejšie zbieraš, tým viac ti dáva. Je to dohoda. Ty sa staráš o jej priestor a ona sa stará o tvoju biológiu. Mnohí sa ma pýtajú, či nemá zlú chuť, keďže je to burina. Pravda je prekvapivá. Má jemne kyslastý nádych, chrumkavosť, ktorá exploduje v ústach. Niečo medzi sviežosťou citróna a konzistenciou špenátu. Môže byť tajnou ingredienciou v tvojich šalátoch, šťavách, alebo ju môžeš rýchlo podusiť, aby nestratila svoju životnú podstatu. Ale nevar ju príliš dlho. Nadmerné teplo ničí enzýmy. Zaobchádzaj s ňou s jemnosťou, akú si zaslúži drahokam. Rozumieš teraz, prečo je názov tohto videa varovaním? Doslova vyhadzuješ zdravie do koša. Je to kolektívna slepota. Naučili nás vážiť si len to, čo prichádza v plastových obaloch s čiarovým kódom. Ale skutočné bohatstvo nemá čiarový kód. Má korene. Má históriu. Má odolnosť, ktorú by sme my, ako ľudia, mali obdivovať. Počas rokov som videl veľa ľudí ignorovať túto radu. Radšej si kupujú syntetické vitamíny, ktoré telo sotva dokáže absorbovať. Radšej udržiavajú sterilnú záhradu, pokrytú kameňmi alebo exotickou trávou, ktorá si vyžaduje neustálu chémiu. Žijú v estetickej púšti, zatiaľ čo život sa snaží preraziť cez praskliny. Nebuď taký človek, zlom tento vzorec. Na budúce, keď pôjdeš do svojej záhrady a uvidíš portulaku, neskláňaj sa, aby si ju vytrhol s hnevom. Skloň sa, aby si ju obdivoval. Spýtaj sa sám seba, ako môže byť niečo také malé tak silné. Ako dokáže rásť tam, kde nič iné nerastie. Odpoveď na túto otázku je kľúčom k prepojenejšiemu a zdravšiemu životu. Domáce pestovanie, priamo a bez zbytočností, je najrevolučnejší čin, ktorý dnes môžeš urobiť. Je to prevzatie kontroly. Je to povedať nie systému, ktorý chce, aby si bol závislý len od toho, čo sa predáva. Mať vo svojej záhrade organický, bezplatný a nekonečný zdroj omega-3 je takmer výsmech modernému svetu. A práve preto o tom takmer nikto nehovorí. Neprináša to zisk veľkým korporáciám, ale prináša to život tebe. Postup, ktorý som ti dal, identifikovať, vyhnúť sa mliečnej napodobenine, sadiť odrezkami do priepustnej pôdy,
Vyhnúť sa nadmernej zálievke a zbierať končeky je všetko, čo potrebuješ. Nesťažuj to, čo príroda urobila jednoduchým. Jednoduchosť je najvyšší stupeň sofistikovanosti, ako povedal génius. A v záhrade je práve jednoduchosť tým, čo zabezpečuje tvoje prežitie aj prežitie rastliny. Ak to urobíš, ak dáš pôde tento prejav dôvery, o pár týždňov budeš mať k dispozícii zelený koberec výživy. Uvidíš, ako sa tvoja energia mení, ako sa ti pokožka poďakuje a myseľ sa upokojí, keď budeš vedieť, že prijímaš niečo, čo pochádza priamo zo zdroja, bez sprostredkovateľov, bez manipulácie. Je to návrat ku koreňom, ponor do podstaty. Ale pamätaj, trpezlivosť. Príroda sa neponáhľa a predsa všetko dokončí. Nesnaž sa urýchliť rast chemickými hnojivami. Nechaj ju nájsť vlastný rytmus. Rytmus Zeme je iný než rytmus našich digitálnych hodín. Rešpektuj to a budeš odmenený. Chcem, aby si urobil jeden test. Choď teraz von. Hľadaj ju. Ak ju nájdeš, urob si mentálnu fotografiu, alebo ešte lepšie, začni už dnes svoj malý záhon prežitia. A potom sa sem vráť. Napíš svoju skúsenosť. Povedz, či sa ti podarilo vidieť rozdiel medzi ňou a toxickou rastlinou. Podel sa o tieto vedomosti s niekým, o kom vieš, že sa tiež snaží žiť zdravšie, no cíti sa stratený v množstve protichodných informácií. Pravda je v zemi. Pravda je v tom, čo si predtým nazýval burinou. Teraz to už vieš. Tajomstvo bolo odhalené. Čo urobíš s touto silou vo svojich rukách? Budeš naďalej vytrhávať život zo svojej záhrady, alebo dovolíš, aby ťa uzdravil? Voľba je, ako vždy, na tebe. Ale pamätaj, príroda dlho neodpúšťa plytvanie svojimi darmi. Využi to, kým ti pôda ešte ponúka tieto dary zadarmo a v hojnosti. Čas nevedomosti sa skončil. Začni dnes svoju tichú, silnú zelenú revolúciu. Tvoje telo, tvoja myseľ aj tvoja záhrada už nikdy nebudú rovnaké. A keď zožneš prvý výhonok, keď ucítiš tú šťavnatú textúru medzi prstami, pochopíš, že skutočná výživa neprichádza z regálu, ale z hlbokého spojenia so zemou, ktorá ťa živí. Toto je cesta, toto je tajomstvo a teraz je tvoje. Použi ho múdro, s rešpektom a predovšetkým s vedomím, že si súčasťou niečoho oveľa väčšieho, než si dokážeš predstaviť. Záhrada nie je len miestom estetickej krásy, je to svetiňa prežitia. A portulaka je jej najpokornejšia a zároveň najmocnejšia kňažka. Už ju viac neignoruj, pestuj ju, chráň ju a ona urobí to isté pre teba. Toto je cyklus, toto je odhalené tajomstvo. Choď a premeň svoju záhradu na zdroj večného života. Tvoja cesta sa práve začína a každý malý list, ktorý vyrastie, je víťazstvom nad zabudnutím a v prospech tvojho zdravia. Cíť pôdu, pochop rastlinu a zbieraj plody múdrosti, ktorú sa moderný svet snažil vymazať, no ona prežila, silná a neotrasiteľná, priamo pod tvojimi nohami. Je čas prestať vytrhávať to, čo ti prospieva, a začať sadiť svoju budúcnosť. Príroda čaká na tvoj ďalší krok. Nenechaj ju čakať v tme. Prines svetlo poznania do svojej záhrady a sleduj, ako sa zázrak deje deň za dňom, list za listom, v stálom a nezastaviteľnom rytme čistej, nespútanej života. Tvoja záhrada je poklad, teraz máš mapu, zostáva už len konať. Sad, staraj sa, zbieraj a premeň sa. Život pulzuje vonku a čaká na teba. Nestrácaj ani sekundu. Portulaka tam je, pripravená dať ti všetko, čo si vždy hľadal na nesprávnych miestach. Uzdravenie, silu a absolútnu výživu máš na dosah ruky. Choď si po ne. A keď pocítiš výsledky, keď sa tvoja vitalita zvýši a uvedomíš si, že rastlina, ktorú si kedysi prehliadal, je teraz tvojím najväčším spojencom, budeš vedieť, že si sa rozhodol správne. Vedomosti sú najúrodnejšie semeno, aké môžeš zasadiť do svojej mysle. A dnes bolo toto semeno zasadené. Nechaj ho rásť, tak ako rastie portulaka v prasklinách nemožného, premieňajúc neúrodné na niečo živé a plné zmyslu. Tvoja záhrada má teraz nový význam a ty nový pohľad. Vychutnaj si každý moment tohto objavu. Príroda je majster v učení, stačí byť ochotný byť jej žiakom.
A ty si dnes dokázal, že si na túto lekciu pripravený. Burina zomrela a na jej mieste sa zrodila najstaršia a najúčinnejšia medicína sveta. Pokračuj vpred, s nohami na zemi a otvorenou mysľou pre to, čo je skutočné. Úspech tvojho pestovania aj tvojho zdravia teraz závisí len od tvojej vytrvalosti a pozorného pohľadu. Tajomstvo sa skončilo, ale život sa práve teraz začína naplno rozkvitať vo tvojej záhrade. Choď a vezmi si späť to, čo ti právom patrí. Zem na teba čaká.